Meníme si zbraň. Áno, to bude strašenstvo. Niekto tu nechal bordel, pane. No ja som tu teda nebol. Ani oni nevidí, čo dovole. Jano, řekni, že se neperou, že máš dost. Počkajte. Posledný súboj, ktorý rozhodne o tom, kto si zoberie naše krásne, jemné rúčky. Ktorý z vás sa vám páči viacej? Ktorý z nás? A jak pozrite, jak je zablatený. Aj z tej strany. By to bylo lepší. Jaj. Dobre, pane. Vybrať si neviem, musíme sa pobiť. Na život a na smrť. Pane? Na pekne sa tak krájať. Počujete to? Bátorička vie, čo chceme. Pane, niečo mi odpadlo. A bolo nebezpečné. Vy si klaknite pred mojou majestátnosťou a teraz sa bránte! Tak sa ti párie zuby. Aj tebe. To je vtipné. Ano, to jsou přátelného údolí. To by sme mali. Princezíčka Johánka. Myslím, že teraz už mi nezostáva nič iné. Len si prevziať vašu ruku. Do náručí vám. Teraz sa vás pýtam. Staňte sa mojou ženou. Ale jo, no. Má niekto z vás tu prítomných nejaké námietky? Aby sa... Pitlík Tak ja by som jednu mala. Prepáčte, mladá pani. Drahý! Čo si myslíš, že tu práve teraz robíš? Žena moja! Ty nie si v kuchyni? Ja ti dám v kuchyni si. Žena? Ta pracka je aspoň za 5 zlatých. Edward, poď si boli pravdy. Mohla by si ublížiť. Čas! Deti už nebudú. Slečna, kde je tvoje miesto? Tam. Manipulovaná. Berem beše zlatých! Zachráňte ma niekto! Nikdy sa nežente! Nebudeme. A ty, drahý. Ja poprosila menom Nemecka císarstvo veľký potlesk pre moja princesna a pre naša nastávajúca svadba. A tak vy sa vrátila k svojej rodine, dohodneme to peno, to sa podpíše a ty to kopre. Dobre, mŕtvoly stávať!